Keď Boh mi dal talent, tak mi dal aj krásu. Ja chcem proste obietie od svojej maminky a ja chcem byť doma už vo svojej pohode. Priznám sa, že som to aj ja robila v mojich bývalých vzťahoch, že naozaj, keď už som nevedela, že ako už mám získať tú poslednú tú pozornosť, ktorú mám, tak som využívala na to presne takýto pláč. Toto podľa mňa je naozaj hrané a reálne toto záľubový človek nerobí. Aj teraz to, čo sme videli teda v kuchynke, spýtala som sa aj Terky, keďže je najbližšia kamarátka, či si myslí Terka, úprimne nech mi povie, že toto bol jeden herecký výkon. Čo si im povedala? Že bol. Ale na čo to divadlo? Akože ty môžeš mať pozornosť aj bez toho. Aké divadlo to by... Divadlo... babkové. Že ty si začala plakať, že chceš mamu a že chceš odísť. A preto mne si... Peti, mne si... Much, much later. Ja tu mám súkromnú konverzáciu s Tomášom a ty sa musíš nabehnúť, za čo sa to rieši. Aha. Ja som chcela babka odísť. Ja sa zavolal, takže... Nie, Terka. No, cítim sa sama a chcem ísť domov. Not there. Všetko ti hrajú, všetko najlepšie. Ja vás ťahujem. Aj tebe. A držím palce. Rozhoduj sa správne. Prepač, máš za to. Nemáte čo. Ďakujem, že to bola. Dorici. Chcela by som tam napísať o svojich hlbších pocitoch, do tých viet metaforických, čo použijem, chcem dať šifry, ktoré viem, že pochopí Tomáš, že som to ja. Tomáškovi do listu som napísala veľmi peknú vetu, že mu ďakujem za to, že cez deň som rozjasnená ako slnko a v noci som žiarivá ako tá najkrajšia hviezda na nebi. Streknem na ňo môj parfém a dám tam otlačok mojich pier. Bye, bitch. Akože toto už je fakt cez čiaru.